Tak pri pohľade na to logo, že je tam mucha, sú tam musličky, tak samozrejme, že to dáva informáciu, že ten dom je tam, kde bola nejaká tradícia muzikantov. No a o Muchovcoch je známe, že nejaké obdobie sa snažili hrať, zabávať a šíriť dobré meno Terchovej, no tak dúfam, že to bude pokračovať. Takže nadväzujú na tradíciu dobrej muziky, na tradíciu známeho zvučného mena. Skúmali ste, či vás spájajú nejaké spoločné korene? Viete čo, chýbajú nám informácie, ale z rozprávania mojich predkov rozprávali, že tí Muchovci bývali niekde v Belanoch, na Koňhore. Takže domnievam sa, že naši predkovia určite majú niečo spoločné, že to niekde začínalo pod tým menom Mucha, no a sa to potom nejako roztratilo. No a jedna tá časť je teraz tu v Terchovej. Mucha Apartments vlastne naväzuje na tú tradíciu muziky terchovskej, na zvučné meno Mucha, a preto je asi prirodzené, že aj vo svojom slogane tvrdia, že je to dom plný dobrých tónov. Nepochybne tam budú znieť aj vaše tóny kapely bratov Muchovcov? No, tak bratia Muchovci už ako teraz v tejto dobe už nefungujú, ale budú tam určite znieť. Čo vás okrem toho ešte oslovilo na tomto pripravovanom projekte? Na tomto pripravovanom projekte ma zaujalo ešte záujem, aby tam boli expozície tej histórie tej Terchovej. Sú tam nejaké fotografie tých ľudí, ktorí v tomto kraji žili, muzikantov a nejakých tých, ktorí v tomto kraji hľadali svoj zmysel života.